vás u nového videa. Dneska budeme hrať Minecraft. Zatiaľ čo si ja vytvorím svet, môžete dať like a odber a zvonček. A dáme si tvorivosť, plochý svet a dneska budeme stavať hrad. Takže poďme na to. Už máme postavený hrad. No, robím si srandu, toto môžeme vybuchnúť s TNTčkom. Dáme si TNT. TNT. Kresadlo. Tak. Bum. Či sme aj zapalili toto. Nevie, čo má robiť. Dobrú noc. No. Takže. Budeme stavať takýto hrad. Bude sa volať Vilkač, ako môj kanál. Takto. Takto tu položíme, paráda. Ináč napíšte dole do komentu, že čo mám postavať na budúce. Také mušky otravujú. Jedno zasraté malé. No. Tak to tu postaváme. Tu dáme okno. Takto, paráda. Takto. Bím. Ahoj, teraz je na súde. Musíš povedať pravdu. Prosím, že to zapálil. Nevadí. Dobre. Dáme si sklo. Takéto. Alebo také. Tak. Bum. Najprv si postavíme vonkajšok a potom pôjdeme na interiér. Reklama! Neznášam reklamy. Prečo sú tieto reklamy? Ja viem, teraz všetci do komentu budete písať, že Vilkač, oni budú zarábať z tých reklam. Však dobre, ale prečo musia byť reklamy aj v Minecrafte? Takto. Čo? Prečo? Tu je Matúš. Ideme ho navštíviť. Čau. Jak się máš? Co robíš? Kde si? Kde bývaš? Čau.
Poď stavať. Za mnou poď. Ja viem, že ma nepočuješ, ale poď za mnou. Tu kúkaj, stávam hrad. Už som pretočil, lebo sa mi to nechcelo ono. Tu dám také torčky. No. Ideme stavať schody hore na ďalšie patro. Co tu? Čekaj. Dáme... Nepočujem ťa. To je tvoja chyba, že ma nepočuješ. Betón. Tak. Hej, natáčam. Tušek postav. No. Dobre. Ideme stavať. Dáme schody. Dáme takéto schody. Čaute ľudia. Paráda, no. No, kúkaj. Tu máš schody. To nech dajú. Daj like a odber. Ináč, čaute ľudia, ja som tu. Počujeme sa. Dobre. No. Reklama! Paráda, a ja nemám reklamu. No však si pred chvíľou... Dobre, ale tu máš, pozri. Tu máš také bloky, aha, tu. Také jak staré. Takže tu by sme neurobili tak schody. Alebo niekde tu. Vidíš, potom máš také staré bloky, či by sme tu neurobili. Tak, aha. Ale dvojité. Tu torčku dám, hej. A neurobíme tu v strede ešte kráľovské schody. V strede. Že hneď keď prídeš tú schodu, dobre. Takže aj hore môžeš ísť. Počkaj. Ja si zoberiem toto schody, čo som ti dal. Počkaj, spravíme. Toto pod tými schodami ešte potom zruším, len teraz, aby som to vedel stávať. Ale spravíme 2 schody. Tak to robím, aha. Aha. Počkaj, koľko je toho blokov? 2 bloky. Nie. Daj to 2 bloky od toho. 1, 2. Počkaj, head, iď. Takže tu. Tak, že by to bolo rovnomerné. A tu, jak je to tá vlna, čo si dal, no tam môže ísť dačo pod, že tam dačo bude pod. Ja už robím tu hore otvor. Čo? Však tu hore, keď chceš mať druhé poschodie, nie? Na strechu. Dobre. Takže, ľudia, ako ste počuli už od Vilka, dajte like a odber. No, to by ste mohli. Chcem dať aspoň... Zatiaľ máme úlohu dať 100 odberateľov. To je taká malá úloha. Takže dajte a... Dajte like a... odber. Na reklamu. Ale to cez Wi-Fi, keď hrajeme Minecraft, no tak to máme reklamy, takže sa vám ospravedlňujeme za tie reklamy. Spôsobené Minecraftom. A pozri, ešte tak dám tu pod. Aha, pozri. Vidíš, tak som to dal. Takže tu, keď už odstrániš toto tu, už ti môžem tu odstrániť. No, môžeš. Ty môžeš robiť už vyššie. Tak ja ti tu urobím takto. Takto, aha. Vidíš? Tak. A je to. Tak, no. Teraz sme na druhom poschodí. Ináč ja idem robiť podlahu dajakú. Bo to... Dobre. Sprav tam dajakú podlahu. Podlahu aj veže asi urobím.
Nie, veže nie. Tak, čo je to za hrad potom? Ale tu postavíme ešte viacej poschodí. To bude Aha. mať pokračovanie. Druhý Ináč. part? Možno aj tretí. Tak toto spravíme. Že bude aj balkón. Veľký balkón. Balkón jak 9000 byt. Počkaj, dáme si normálne sklo. Ale to pozerajte do konca tejto série, čo staviame hrad. Prosím. Ťa. Dobre. Takže. Na dnes by to bolo všetko. A potom. Na dnes by to bolo všetko? No hej. Môže byť. A na druhom parte postavíme tu balkón. A druhé poschodie vlastne. A tretie, možno aj štvrté. A ja budem robiť podlahu. Takže pozerajte celý tento seriál s partami a pozerajte seriál vlastne stavanie hradu až do 3. partu, možno že aj 4. To sa ešte uvidí. A čaute! Čau!